táto vec ide jednému nemenovanému DJ-ovi, ktorý sa na mňa vybodol. Richard Miškovič. To je pre teba. Niekedy neviem, čo s tým, neviem sa rozhodovať. Keď som sa s tým iba, keď som s babou, chcem onanovať. Zošiť je môj únik z reality, nechcem ľudí problémami otravovať, keď ma niekto to, čo ja nemám, chcem po ňom opakovať. Rozhodovať sa je veľmi zložité, moje rozhodnutia mám v pamäti zarité. Na srdci mám jazvy, ale idem ďalej. Keď už aj ty si to zažil, vieš, že posledná umiera nádej. Niekedy nevieš, čo chceš, ale treba sa rozhodnúť, niekedy nevieš, čo chceš, ale do davu chceš zapadnúť, niekedy nevieš, čo chceš, ale od druhých si nenehaj radiť, zarať sa podľa toho, aby si sa nemusel hanbiť. Nevieš, či chceš gáže baliť, nevieš, či chceš z jednou celý život stráviť, chod si za svojím, nenehaj sa otráviť, žiješ len raz, je sa doma, poďme sa sem zabaviť. Nevíš, čo chceš, porozumie, behajúci, rôzne veci, najviac reťažko, že najmúdrejší sú všetci tí, čo vedia, ako do tom, jak sa majú veci, tú ťarchu pojebanú, ty nosíš na svojom pleci. Refrény. Tančeky. Niekedy nevieš, čo chceš, ale treba sa rozhodnúť, niekedy nevieš, čo chceš, ale do davu chceš zapadnúť, niekedy nevieš, čo chceš, ale od druhých si nenehaj rady, zarať sa podľa toho, aby si sa nemusel hanbiť. A ja neviem, čo s tým, vychádzame z touto pravdu, neviem, či chcem dievča mať, a či lietať pomienku z mojou bandu, je to tak, vyprávam to s tú moju veľkú gambu, mám piči, že mama mi kúpila červenú bundu, na tú bundu, zvalil som nie jednu kundu, dojde do barakudy, ho pozýva na rundu. Neviem, či sa mi to zdá, alebo venku hrmí, neviem, či táto vec na vás zanechá dojmy, pojmy, keď som tu čo dal, nevidíš všade. Mám 17 rokov a veľké chlopy na brade. Neviem, či v živote som sa vybral tou správnou cestou, neviem, či sa mi plní aspoň jeden z mojich snov. Niekedy nevieš, čo chceš, každé rozhodnutie má svoje následky, rozhodnutie zanechá na duši nálepky. Niekedy nevieš, čo chceš, ale treba sa rozhodnúť, niekedy nevieš, čo chceš, ale do davu chceš zapadnúť, niekedy nevieš, čo chceš, ale od druhých si nenehaj radiť, zarať sa podľa toho, aby si sa nemusel hanbiť. Takže takto sa majú veci. Tu mám ceruzky, ktorým píšem texty, tu mám zošit. A chcel by som ešte dodať, že album, ešte neviem názov, ale album vyjde koncom leta 2011, 2011, pre tých, čo nerozumia, normálne víte. A budem tam mať aj také hviezdy zo zahraničia v tom albume, mal dojsť Krajanec, to ma možno nič nehovorí, ale Krajo to už určite áno. Potom takí producenti známejší, ten Rišo ma sklamal vážne, ten ma sklamal, má tam byť DJ Kubesky, schudni. Potom tam má byť ešte taký dosť známy rapper, dosť strašne známy, že Sivan sa volá. A to je asi tak všetko, čo by som asi povedať. A ešte jedna vec. Keď chceš byť nabratý, tak posiluj ze skriňou.